Milí priatelia, nachádzame sa v Lieviku za Ružomberkom. Tento úsek je doslova peklom, keď idete z Bratislavy na východ, z východu na západ, jednoducho tu natrčíte, pretože tu chýba tento úsek diaľnice, obchvat Ružomberka, D1, ktorá je prioritou vlády a napriek tomu sa s ňou nič nedieje. Už v roku 2017 bol pôvodný termín dokončenia. To znamená, že ste mali chodiť po obchvate Ružomberka plynulo 130-kou hore-dole. Nie, stojíte tu v zápkach. Aktuálny termín dokončenia je rok 2022. Čo si myslíte, bude tento termín dodržaný? Milí priatelia, v tejto chvíli vám oznamujeme, že nebude. Lebo táto skorumpovaná banda, ktorá je momentálne aj na NDS-ke, robí to, že potajomky, potichučky, aby nikto nevedel, tak do nejakého dodatku zmenili číslo a napísali plus 175 dní. To znamená, že ani termín 2022 nie je reálny a táto diaľnica, tento obchvat Ružomberka, tak dôležitý pre vás všetkých, dokončený nebude. Je to úplne smiešne, že keď ide o Talianov, tak tých vyhodíme, ale keď ide o Váhostav, o našich ľudí, o pána Širokého, tak je všetko v poriadku. Ľudia trpia, diaľnice sa nestavia, nič sa tu nerobí, ale to je OK. To vieme akceptovať, lebo to sú naši ľudia, naše firmy a pufrujeme tu milióny eur na všelijaké strážne služby a rôznymi dodatkami naťahujeme celé toto dielo. Reálne nám v tejto chvíli hrozí, že do roku 2023 tento úsek okolo Ružomberka nebude postavený, prepadnú nám európske peniaze a nakoniec si to všetci Slováci, všetci občania Slovenskej republiky zaplatia zo svojich vlastných daní. Možno sa pýtate, čo by hnutie Olano robilo v takomto prípade. Bližšie vám povie kolega Jirko Kubáček. Už my sa domnievame, že v prvom rade by bolo treba zariadiť, aby politickí nominanti vo vedeniach dôležitých štátnych firiem boli nahradení skutočnými odborníkmi, ktorým by sa nemohlo stať, že po zosuve pri portáli Tunela Čebrať na začiatku roku 2015 bude hydrogeologický posudok zadaný až na konci roku 2016. A okrem toho, že vlastne samozrejme je to o ľuďoch, takže tí, ktorí sa musia pomeniť za kompetentných, tak je to celom rade opatrení, ktorým by sa mala zabezpečiť sústredená, intenzívna výstavba cestnej siete tam, kde je treba. To je priorita D1 a D3, inde možno menej luxusné, ale za to väčší počet riešení, ktoré vlastne ako uľahčia život ľuďom v obciach. Máme plán, ako skutočne efektívne, rýchlo a hospodárne stavať diaľnice na Slovensku a podľa tohto plánu, kde D1 a D3 budú skutočnými prioritami, sa začne jednoducho stavať, sa začne naplňať tento plán a už sa to viac nebude nejakým spôsobom prerušovať a odkladať.